teraz chceš aj ty vyhrať. Sme Betting. Stav na víťazstvo. Za registráciu si zober stávky na nás až za 60 eur. Na Betringu máš bonusy non-stop. Vitajte pri historicky prvom zápase inej ligy na obrazovkách RTVS. Po veľkom úspechu relácie na internete sme vykopli inú ligu o level vyššie. Tak sa pohodlne usadte, začíname malou ochutnávkou. Ježišmaria, to je tam. Čo som povedal, že bude 3-1. Nie? Súdi píska, koniec. Nič nebolo. Ale Tomáš, odchod, Tomáš, odchod, obidvaja. Na prvý zápas sme sa vybrali na západné Slovensko, presnejšie do Chrenovej, ktorá je mestskou časťou Nitry. Domáci na nie príliš zelenom trávniku hostili hráčov Veľkého Cetína. Okrem výdatného futbalu vám však iná liga v dnešnej časti prinesie aj takéto zaujímavé momenty. Dnešný zápas bol normálne že nabúchaný hviezdami, nielen tými futbalovými, ale aj zo Superstar tu máme hviezdu. Ahoj. Ahoj, ahoj. A čo hovoríš na dnešný zápas? Tak dnešný zápas tak bol bojovný, obe družstva chceli vyhrať, nakoniec sa podarilo iba jednému. Výborne, my sme veľmi radi, že sme ťa ináč takto naživo stretli, lebo ja si tú pesničku nepamätám úplne. A nechceš nám ju tak akože aspoň zahmkať? Postav, žlté auto má. Lacina s touto poštárskou pesničkou dostal do veľkej pohody, ale to sa stále ešte len rozbiehame. Poďme už ale bližšie k dnešnému zápasu. Fanúšikovia v tesnom hlasovaní rozhodli, že si celé Slovensko vychutná duel 6. ligy oblastného futbalového zväzu Nitra. Pred zápasovými favoritmi boli hostia z Veľkého Cetína, ktorí po jesennej časti sezóny skončili v tabuľke na výbornom 2. mieste. Domáca Chrenová je aktuálne o 4 priečky nižšie. Ale ako stará futbalová pravda hovorí, domáci majú vždy o jedného hráča navyše a v tomto prípade to platilo naozaj 100%. Už v tomto dieli máme hneď prvého kandidáta na fanúšika mesiaca. Čo som povedal, že bude 3-1? Nie? Súdi píska, koniec. Zároveň tu máme aj adepta na gól mesiaca. Nebudem vás už ale dlhšie naťahovať tu v štúdiu. Poďme priamo do Chrenovej. Tam sa diali veci. Príjemné sobotné popoludnie prajeme všetkým priaznivcom športu a dobrého futbalu, ktorí prišli na Chrenovské ihrisko. Horeš. 15 má Dominik Kóni. Ako to už býva, začiatky zvyknú byť ťažké. Po menších patáliách sme sa dozvedeli, kto na ihrisko nastúpi a kto je mimo ihriska tou dôležitou zložkou. Hlavný usporiadateľ. Nie. Pomocný. Tak. Pohlavný usporiadateľ druhý. Aký? Pohlavný. Tento program ti prináša Betring. Stav na víťazstvo. Na trávniku je tým najdôležitejším mužom samozrejme sudí, ktorý tento zápas odštartoval aj s podporou publika. Čo to píšeš? Zápas sa od začiatku viedol v duchu. Zostaňme radšej v strede, nikomu tým neublížime. Prvé mierne vzrušenie priniesol sporný moment, keď cetínska Peťka zostala ležať na trávniku. Potrebuješ ošetriť? Dobre, pohode, poď. Pokračovalo sa však bez karty a vážnejšieho zranenia. V 7. minúte prišiel prvý gól a nie len tak hociaký. V štýle CR7 ho vsietil so sedmičkou na chrbte hráč Chrenovej, Michal Volentier. Pekne, pekne.
Veľký Cetín sa snažil o vyrovnanie. A to teda dosť aktívne. Bilancia však bola proti ním. 4 šance, žiadny gól. Chlapci to asi poznajú inak, ako do tretice všetko dobré. A tak gól padol na 5. pokus. Jeho autorom bol Patrik Majerčík. Stav zápasu 1-1. Čo začal zápas, aký? 1-1, nie je taký zlý výsledok. Normálne sme spokojní zatiaľ. A výbornú borovičku majú v bufete. Letošní. Vyhráte? 100%. Hej, bez debaty. Keď nie, prepadne sa do západného Nemecka. Dobre to je, dobre to je. Dobre? Inak bolo 1-0, mal hneď otískať koniec. Že 8 minúta stačí, hej? Áno. Kto to odkopuje? Zatiaľ čo fanúšikovia dodržiavali pitný režim a emócie pod kontrolou, na ihrisku sa kopali rohy. A keďže už vieme, že chlapci proste príslovie do tretice všetko dobré neuznávajú, stav ostal nezmenený. Pred odchodom do šatní sa situácia na trávniku vyostrila. A tam ukludni. Ukludni. Ukludni, páni, obidvaja do súboja, nič nebolo. Nič nebolo. Potrebuješ ošetriť. Mirko, čo? Dobre, poď hore. Ale Tomáš, odchod, odchod, Tomáš, odchod, obidvaja. Súboj hlavičku, ale prosím ťa, nevyprávaj mi. Nevyprávaj mi. Ale teda nič nebolo, že vraj. A ďalší, odchod. Keď odchod, tak odchod. A teraz sa spoločne ideme pozrieť na miesta, kam sa nedostanú ani kameramani v Lige majstrov. My to však v inej lige dokážeme. Dámy a páni, nech sa páči, poďte si pozrieť, čo sa deje cez prestávku v šatniach futbalistov, ale aj rozhodcov. Lepíte sa na tú desinu. Normálne od neho odstup a keď je lopta, vtedy zleť. To Zima sa tam dobre otočil. Lebo na mňa kľudne, si verte viac, dovolte si zobrať na seba. A my čo sme dali gola, Joni, to je stredná vzdialenosť, preto musí byť ten stred pred stopermi pokrytý. Vážnejší problém sa však riešil v rozhodcovskej kabíne. Hovorím mu, že Hajru, musíš do toho čajíku. Áno, myslíš, že ho sem dal? Ne. Čo hovoríte zatiaľ, ako to vyzerá? Ako vyzerá, no mali by sme vyhrať. A kto sme my? No, Slovák Hrenová. Dobrý, na jedničku. 1-1 polčas, dobre? 1-1 pre koho? Neviem, podľa vás pre koho? Podľa mňa pre hosti. Medzi fanúšikmi Hrenovej sme našli aj bývalého reprezentanta Igora Adema. Je to 6. liga, ale myslím, že dobrá, aj dobrá futbolová atmosféra. Je tu, myslím si, možno 200-250 ľudí, takže slnečko svieti. Dobrý zápas. A keďže vieme, že Igor zdieľal jednu šatňu aj s naším kolegom Lacim Molnárom, nedalo nám neopýtať sa. Tak poďte dačo vyťahnuť na toho Laca. Veď ste boli spolu v šatni, veď ste určite dačo zažili. Bol všade, kde sa dalo, ale Laco bol dobrý parťák, takže asi takto. A to, čo ostane v kuchyni, ostane v kuchyni domácej. Laci, máš ty ale šťastie, sa ťa títo tvoji bývalí spoluhráči očividne boja. OK, ja vám ale v tejto chvíli prezradím, že sa v druhom polčase roztrhne vrece s gólmi. Otázkou je, na koho strane ich padne viac. Poďme na to. Počkaj, zapískam im, nech vyjdu ven. My to jeme jak páni. Uvidí to, aby si neohluchol. Lacko. Drž sa. Krásna táto súdržnosť rozhodcovská. Až nám srdce pookrialo. Už úvod druhého polčasu naznačoval, že budeme svedkami dynamickejšieho futbalu. Pekným zákrokom sa predviedol aj chrenovský brankár. Kdežto toto isté nemôžeme povedať o brankárovi súpera. Ten si dal menšieho šlofíka na brankovej čiare. Stav zápasu Chrenová Cetín 2-1. S pribúdajúcim časom sme boli svedkami viacerých nedovolených zákrokov. A Paťo sa stal držiteľom prvej žltej karty zápasu. Paťo.
Odkopol si lobdu po zapískaní. No a tomuto, priatelia, sa hovorí zahodená tutovka. Aj. Ježiš Maria, to ja to dobrá. Tak stane sa. Ježiš Maria, to ja to dobrá. Ja som Jeru Milošuk. Ja... Ježiš Maria, to ja to dobrá. Tak stane sa. Po zahodenej tutovke však prišla gólová lavína na oboch stranách. Hráč Chrenovej s číslom 12, Ondrej Dobrota, zvýšil skóre na 3-1. Čo som povedal, že bude 3-1? Je? Súdi píska koniec. Nie, ešte veru nepíska. Odpoveď Cetínčanov nenechala na seba dlho čakať. Okamžitý protiútok a z neho gól na 3-2. Posledný gól v zápase skončil v sieti hostí. Dobre to je. Už je to výborné. 4-2 môže byť? Už sme tam. Ešte nie, vidíš, 2 minúty. Ale aj sme tam. Nikto síce nevie, kde sme, ale s určitosťou vieme, že konečný výsledok telovýchovná jednota Slovan Chrenová, futbalový klub Veľký Cetín, 4-2. Cik-cak! Tento program ti prináša Betring. Stav na víťazstvo. Ako sa vám páčilo na Chrenovej? Výborne. A vám sa ako páčil zápas? Zápas bol výborný. Hlavne, že sa vyhralo. A vám to aj s tým mikrofónom ide? Nechcete nám pomáhať v inej lige? Ale tak ukážte. Dobre, nie? Pošúchaný, ale výbor. Neprepadnite sa do toho západného Nemecka. Neprepadnem sa. 4-2 síce. Troška som... Typoval som 3-1. Ale 4-2 som veľmi spokojný. Ale moc nechýbalo na to 3-1. Dobrý výsledok, dobrý zápas. Čo viac povedať asi k tomu, nie? Dobrá zábava. Veľmi dobrá zábava, kopec ľudí. Krásne ste to oživili. Áno, dám si borovičku. Ďakujem pekne, naozaj ste boli skvelí. Zápas bol vyrovnaný od prvých momentov. Toto je pán trenér víťazného tímu. Spokojnosť 4-2. No, veľká spokojnosť. Toto je on. Strelec z 4. gólu. Strelec jeho kvalit by mal hrať minimálne. Sliničku. Ligu. Po zápase 4-2. Tak čo, dobre? To je presne to, čo som hovoril. Že účtuje sa na konci a na konci sme víťazimi, lebo sme bojovali o to víťazstvo. Stále nič na toho Laca nepoviete? Nepamätám si, nejako som zabudol už po tej 3/4 hodine, čo sme spolu na to debatovali, na tú tému, takže nespomínam si nejako. No nič, tak my aspoň odovzdáme takýmto spôsobom slovo do štúdia. Laci, ideš. Tak teda poďme sa na to pozrieť všetci, čo sa nám udialo hneď na úvod zápasu. Priam neuveriteľné a šokujúce pre každého jedného, ktorý bol na tomto štadióne. Veľmi dôležitý zápas, úvod sezóny. A takýto gól hneď nám rozhodne o zápase. Veď to je priam neuveriteľné. Tá strela sa dala pomaly vyhlavičkovať a na prekvapenie všetkých zostane v sieti. Je to 1-0 a zápas pomaly naberá iné kontúry, hlavne pre hostí, ktorí si mysleli, že prídu si pre body, ale opak sa stal pravdou. Poďme na ďalší kľúčový moment v tomto zápase. Neodpískaný pokutový kop. Veď pán rozhodca, toto sa nerobí. 6. liga, Liga majstrov, to je jedno. Čistá 11. Adrenalín v krvi. Domáci fanúšikové určite mu to naložili dobre, ako sa patrí, pretože takúto jedenásku neodpískať, to je hamba, hamba. Aha, Igorko Demo, skoro som ho nespoznal, ale nie, to bola sranda, jasné, že som ho spoznal, len časy sa menia, my sa meníme, ja sa mením, Igor takisto, dospievame, dozrievame. A pamätám si, keď vstúpil do šatne prvýkrát aj s dvomi kamarátmi svojimi, Silardom Nemetom, aj samom Slovákom, traja 18-roční chlapíci, ktorí sa chceli presadiť vo futbale a aj sa im to podarilo. Dotiahli to až do reprezentácie. Všetci hrali v zahraničných ligách. Boli to skvelí chlapci do partie a skvelí futbalisti. A takisto, ako si Igorko ty povedal, že čo sa v kuchyni upieklo, to má zostať doma, takisto ja nič nepoviem. Tento program ti prináša Betring. Stav na víťazstvo.